Oh, no to fakt funguje, ty vole. Fakt? Dáme 5000 lajkov až 10 sdielaní, chalani. Majková trilog je díky moc, ale momentálne nepotrebujem poťať. Kámo, pozeraj, čo mám za glider. Lapadak, normálne motorku. Aha. Kámo, kde si k nej došol? To je Battle Pass. Kámo, ja to nemôžem uveriť. Zetrix, si máš Battle Pass? Nie, ale to je Laflix tam. Tam. Aha. Vieš, niektoré veci sú tam free. Tak som si to equipol. A ja to... Nemám. Prečo nemám? Musíš si to vybrať. Pôjdeš do toho Battle Passu a vyťahneš to. To je to všetkých hviezdičok. Á. Musím preštudovať, lebo ja to ešte nemám hen tak naštudované. No nie, ja som to nehral ani nepamätám. To je potom motorka, tá elektrická. Aha. Chalani, nevidíte tu voladie, ona je kamión? Dočkaj, tu je tá oná sranda, čo môžem ísť rozbiť. Nebude tam veľa toho. Tam ani podľa mňa ani nikdy. Ale dá to voľa, čo je kýdne veľa. Ej, čo ti to dalo? Podľa mňa nič. Uhádol som, čo? Asi tak voľa ako. Dáva to 15, myslím. No, dalo voľa, čo ale nie veľa. No ale to je traktor, či čo to je, tak ten ti nedal nič. Pre... No, chvala Bohu, zvládol som sa prokovníci. Kde no, ste? Ten traktor, nie, no. Kde ste, chalani, však ideme preč, nie? Som tu odpovedal si mi. Filipko, klima, momentálne nemám čas sledovať aj chat, aj oné, hrať. Abaka, si nastup do motorky. No iba, ukáž, aký si oný. Či byš tak oné šoferovať, jak Zetrix. Kámo, ostávaš? Kámo, Tomo a Mati sa dal dole. Závidíte. Ale ja to mám strašne oneskorené, no. Ja vím, ja neviem nastaviť ten mikrofón, neviem prečo to tak robí, ja to streamujem cez ten booster, vidíš, ja tam to neviem nastaviť. Filipko, klima, potom ideme hrať oného Bloodhunta. Čo nájdeme? Že po tejto hre, keď to dohráme, ideme hrať so Zetrixom Bloodhunta. Teraz som to povedal, Davidko. Aha, tu je kamión. Dávaj. Na furt parada. Tomáš Čuchov, Zetrix, jasné. Jedna šupa. Ty, nie, ty radšej nie ja. Počkaj! Kámo, odtiaľ po nás spielajú, hneď tam hora. Vlade sú. Tu sú, hore. Hore, hore, na tej budove. Aj, nie, za nami, za nami. Aj tu hore jeden. Aj, aj za nami. Mŕtvy? Dali ste ich dole? Ešte jasne. Ja sa momentálne snažím mŕtvy. Tým som dal, čo boli za nami. Je dole. Počkaj, ono tam bol celý tým. Ale našiel som tu oné čusiky. Pekne, Abakas, pekne. Healujem sa, chlapci, healujem sa. Za nami boli iba dvaja. Smilík, veľa mám rokov, veľa. Dobre. Á, korunka, chlapci, tu je korunka. Per dobrý. Paráda. A ja mám jednu, zober si.
Wow. Uvidíme. Kde ste? Neviem, prepáčte, že takedy môj brat hovoril, bo on je teraz vedľa mňa. Patkaňo. Idem ku tebe. Teraz. Kalani, odjezd. Berte motorky a idem opäť. Ja nemám motorku, ale... A tu je. Nemáš parťáka, čo by ťa bol zebral? Že? Kto tam ostal? Hej, ti dvaja. Už mám. A už idem na motorku. Ja už idem na motorku. Vámo, ty ale rád. Vytúvame? Vás dobieham, chalani. Dobre, pohode, poď. To nie je slurp, je to slurp. Doplnky, hapka. Kde sú to? Ale ešte tam oný zostal. A prečo ste ho tam nehali? Prečo ste ho nezbrali? Naspäť. Neviem, čo porobili. Aha, ja si berem Monster Truck. Pekne. Vrátili sme štvrtého, a nie ten štvrtý už. Nie, Filipko Klima, ideme hrať oného Good Hunta. To sa vás nezrazil. Pôjde. Počkaj, tam holo dostrieľal z vrchu. Kde ideš, ja skúsim ťa? Sem. Nemám pomoc. Práve mi došiel ten zistot. Aha, fakt sú tu ľudia. Kde? Dám ho pod nami. Joj, dostal som. Som ti zari tu, Zetrix. To je dobré. A vidíš tých ľudí? Aha. Lebo ja nie. Tu letiam hore. Letiam hore. Jako ty katany sú vážne otravné, ty kokso. Aké katany? Ale sekal sa mi to voláko. Tu som ho volade videl. Povedz mi, kde. Katany chceš? Aha, ľudí vidím, tam je celý tým. Nehráme to posledný krát. Aha, celý tým ide po. A šiel by som inde, lebo tu sa mi to volá ako seká. Chod tam, pohraj sa. Tak ako, vážne? Aha, hello. Haló, chlapci. Prúser. Prečo sa nemôžem teraz hilnúť? Traja sú tu. Neviem, ale ty sa na nás vytašľali. Ja som aj pomohol, ale strašne mi to seká. Ľudí, zajtra stream nebude. Stream bude a stredu. Oné, aj Jojitovi by som mal dať vedieť, mohli by sme si s ním v stredu zahrať. Hejo. Len u neho je taký problém, že bude mať až po 8 večer. Je tak.
No a Maťo, chalani, jeden má 152 level a ďalší má 106 level. Mám karty vaše. Tak tomu však si ma pridaj, vidíš, že teraz ráme. Čo je? Oho! Patkano, z jaký tam máš nik? Pozriem to potom. Prvé prežiteľko, ne? Ako čo myslíš? Neraz, alebo čo? Mhm. Ale sme dead. Čo je toto? Aha. Kristián to zachráni. To ma zase oživuje. Kámo, musíš si zapamätať na ten nick, potom mi ho napíš. Keď ho dám. Kámo, ja som našiel zlatú baňu teda. Pojdeme do baňu. No sa nedalo, ale tak aspoň voláčo. Tohoto mata by sme mali. Išlo by ste mi po kartu? Dačkaj, hneď sme tam. Na písičku. To bola hlboká myšlenka tej tvojej v PC. Tam je to ako PlayStation a ja ako počítač. Počkaj, ja som to s tým slajdom bola, čo si bolo stlačil. Dačkaj, len aby tam oni teraz nečakali. Ja som ich tam videl, jasné, že tam čakajú. Čo ty to, čau. Takže sme zahrávali. Ja si idem aspoň po brokov. Dohrám, bro. Alebo čo to je. Pôjdem brokov. Oho, oni sa tam akurát dobudí. Tak ale! Ja som si myslel, že to je Kristián. Ja som si direkt myslel, že tam je Kristián. Pekne. Opa. Nemal som ročko nič. Nejak. Dobre, vypínam to. A ideme tamto. Aj. Dobre chalani, na dneska stačilo Fortniteu, ideme si zahrať. Ďakujem za hru, Abakas. Pohode, pohode.